marketing obedu, 30 stráviteľných minút o marketingu od marketingovej agentúry Basta Digital. Martina Sokolíková pracovala 5 rokov v slovenskom Google. Minulú jeseň mi od nej prišiel e-mail, že v Google končí a chce pokračovať vo svojom vzdelávaní. Dnes má za menom titul MBA z Oxfordu. S Martinou sa budeme rozprávať, prečo je MBA titul taký cenený, či je MBA ako MBA a čo vďaka tomuto štúdiu získala. Moje meno je Jan Laurenčík a vy sledujete 25. časť relácie Marketing obedu. Sledovať ju môžete vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii alebo na YouTube. Tina, vítaj v relácii Marketing obedu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, teším sa, že som tu. Ja som sa chcel ako prvé spýtať, že prečo ty si vlastne odišla z Google a išla si sa vzdelávať. To je veľmi dobrá otázka, ktorú som musela odpovedať niekoľkokrát aj pri tom aplikačnom procese. Mňa práca v Google a tú, ktorú som ja mala, extrémne bavila, takže nebolo to o tom, ako mnohí ľudia idú hľadať nejakú kariérnu zmenu. Ale mala som pocit, že sa chcem rozvíjať viac po takej manažerskej stránke, leadership, spoznať zase nový okruh ľudí. Takže to bola taká hlavná motivácia, aj keď sa mi teda odchádzalo veľmi ťažko. A nie je to tak, že v Google máš práve že akože milión príležitostí na to, ako nasávať nejaké vedomosti o manažmente a leadershipe, veď tam musí toľko šikovných ľudí. Dá sa určite, ale samozrejme je to určitá skupina, určitý typ ľudí a samozrejme potom záleží veľmi, že aj v čom sa človek chce hýbať a ako lokalitou, či je ochotný sa niekde sťahovať, ísť a tak ďalej. A toto štúdium dáva úplne zase inú skupinu a diverzitu tých ľudí, ktorú by som v rámci toho Google ťažko v tej chvíli dosiahla. A tým štúdiom ty myslíš vlastne MBA, to je titul, čo máš dnes za menom, dokonca z prestížnej školy v Oxforde. A povedz teda mne, keďže ja o MBA až tak veľa neviem, že čo to vlastne je za štúdium? MBA je vlastne Master in Business Administration. To znamená, keď sme to dali do takého slovenského ekvivalentu magister. Magister v štúdiu manažmentu. To znamená, že je to štúdium, ktoré pripravuje ľudí, ktorí chcú byť v manažerských pozíciách, uvažujú o tom, že by riadili organizáciu, chcú mať prehľad o tom, ako ju budovať, či už interne alebo po tej externej stránke. A takisto sa chcú prípadne rozvenovať niečomu vlastnému, čo môžu ako keby viesť. Ono to vzniklo niekedy začiatkom 20. storočia, kedy vlastne začala viac taká tá hromadná industrializácia potreba od takýchto profesionálov. No ale potom nestačí mi normálne titul z nejakej bežnej fakulty manažmentu? Veľmi dobrá otázka. Tam presne ide o to, že čo človek od toho očakáva. A že prečo nejaké MBA vôbec chce študovať a čo je ako keby tá motivácia. Pretože tie samotné znalosti a tak akademická zložka toho je len malá časť. Oveľa dôležitejšie by som povedala je to okolie toho celého. To znamená network tých ľudí, s ktorými sa stretáva, akí sú kvalitní, čo sa od nich vie naučiť. Tí samotní profesori, či naozaj vyučujú len to, čo majú v knižke, alebo vedia do toho prispieť svoje a potom to, čo ponúka tá samotná business škola. Takže myslím si, že dobrý bežný titul môže byť oveľa prínosnejší ako menej kvalitné MBA štúdium. Takže povedzme, že keby som išiel na študovať manažment na nejakú viedenskú univerzitu, tak pokojne to môže byť good enough pre mňa, keď sa chcem stať dobrým manažerom. Nemusím ísť túžiť po žiadnom MBA. Ja by som určite nepovedala, že je tam priama korelácia, že mám MBA titul za menom, rovná sa, som dobrý manažer. Určite vôbec nie. Aj z tých najlepších škôl nie každý musí byť ako keby vyslovene ten manažer. Ja mám mnohých spolužiakov, ktorí išli viac do nejakého podnikania, niektorí ďalej pokračovali a našli sa po výskume v rámci ekonomických smerov, takže určite tam nie je úplne tá priama korelácia. A prečo je ten titul taký cenený? Ja som to zažil jedenkrát vo svojej kariére, čo som, ak sa nemýlim, bol blízko toho, že som riadil celú firmu, kde pracujem. A kolega Andrej Salner mi vtedy hovoril, že áno, a že ty nie, už som mal neviem koľko detí vtedy, ale mi hovoril, že nechcel by si ty spraviť titul MBA. Ja som matfizák a som si vždy akože na tom potrpel, že ako som dobre znalosti získal v škole a ja som bol taký, že ja čo ja viem, čo to vlastne je tá škola, ale on sa tváril, že strašne to je akože prínosné, prestížne, cool a že sa niečo naučím a že teda, že prečo to je také cool a také cenené? To je dobrá otázka. Ja myslím, že to vychádza z viacerých aspektov a podľa toho sú vlastne stavané aj tie rebríčky MBA programov. A jeden z veľmi dôležitých ukazovateľov, ktorý bol dlho
taký ten ako najhlavnejší bol vlastne nárast platový, ktorý človek mal po absolvovaní toho štúdia. Ale to zase súvisí s tým, že v minulosti boli veľmi zamerané to MBA štúdium hlavne na consulting, financie, kde jednoducho ten nárast bol vo veľkých firmách, ktoré jednoducho vedeli týchto ľudí ako keby zaplatiť. A vlastne podľa mňa z toho vznikla ako keby taká tá prestíž, že jednoducho keď budem mať to MBA štúdium, tak zrazu mne tie finančné vyhliadky a tie možnosti otvoria sa mi samozrejme viacej a aj finančne to bude akože oveľa, oveľa lepšie. Ale toto by nemala byť jediná motivácia, lebo v súčasnosti už je to veľmi rozmanité. Už není sú len financie, už není len consulting, je tech, máme úplne zase iné odvetvia, sú podnikatelia, startupy a tak ďalej. Takže myslím, že si to stále ako necháva ten punc, obzvlášť to v medzinárodnom priestore, ale na také, ako keby by som povedala, bežné podnikanie, a presne ako ty máte agentúru, tak ty vieš získať tie zručnosti bez toho, aby si absolvoval nejaké MBA štúdium, a keď presne vieš, na čo sa chceš zamerať, tak to môže byť oveľa efektívnejší vynaložený čas, ako absolvovať takéto všeobecné. Mm-hmm. A ja som si všimol, že teda vtedy, keď mi to môj kolega navrhol, tak som sa pozeral, kde všade sa to dá, on mi, myslím si, že odporúčal, že choď do Budapešti, že tam je niečo také, viem, že niečo bolo v Prahe. A potom som si všimol, že vlastne toto štúdium, že ponúka kopec všetkých súkromných firiem alebo niečo takých súkromných vzdelávacích inštitúcií. A videl som, že sú dosť drahé tie štúdia, ale že tie ceny boli rôzne, neviem, od 3000 podľa mňa po možno, že je 20 000 spokojne. Mám to brať tak, že vlastne niekde si to zaplatím, niekde, kde viem ľahko dochádzať, alebo kde mi to je akože pohodlné. A odsedím si tam potom rok, dva a získam ten titul, alebo je to normálne ako škola, že sa musím tam dostať najprv a potom robiť nejaké skúšky? No, v rámci toho, ako sa to spopularizovalo, tak vlastne existujú obe dve tieto varianty. A v tomto prípade naozaj tie financie veľmi zodpovedajú tej kvalite, čo nie vždy je tak, ale v tomto prípade je to tak určite. To znamená, že presne sú programy, ktoré máš za 3000 a zoberú každého, len sa prihláste, absolvujete niečo a ten titul, lebo spĺňajú tie základné kritériá, na konci toho procesu dostaneš. A keď to jediné, čo bola tvoja motivácia, je naozaj mať ako keby za sebou ten titul, fajn, ale pokiaľ naozaj od toho očakávaš viacej, tak to štandardné MBA štúdium má ako keby full-time proces. To znamená, že ty študuješ ako normálny študent, školy vyžadujú, aby si nebol nikde zamestnaný počas toho a aby si sa tomu plnohodnotne venoval. No a tak je tá klasika v Amerike, kde všade funguje vlastne dvojročné. To znamená, na 2 roky by si mal opustiť zamestnanie a mal by si sa v rámci toho vzdelávať. No len tým, ako sa to vyvíjalo, aj v súčasnosti 2 roky je celkom dosť, tak existujú rôzne varianty, napríklad ročné, akcelerované, to je to, čo som absolvovala ja, lebo som nechcela na 2 roky ako keby z toho vypadnúť a už som mala nejaké biznis základy. No a potom pre ľudí, ktorí sú ako keby seniorní manažeri, majú viac ako 10 rokov praxe, existuje tzv. Executive MBA. A to je vlastne part-timeové, ale trvá 2 roky. To znamená, študuješ aj diaľkovo, aj fyzicky, aby si tam práve mal ten network a takýmto spôsobom sa to dá. Takže možností je viacero, ale presne záleží od toho, čo od toho človek chce. Či len si chce napísať ďalší titul za menom, alebo naozaj chce z toho niečo získať. A hlavne ten network je extrémne dôležitý. A taká nejaká bezplatná verzia MBA neexistuje? Tá je celá Wikipedia, internet, to sa všetko dá ako keby naštudovať. Hej, tam akože, keď ide človeku len o tie znalosti, tak tam nie je nič ako keby tajné. Tam ako, to sa dá. Tam je presne to okolo, ktoré potom si ako keby tá každá škola drží skrz tých ľudí, ktorých tam má a to, čo im vie ako keby na štandardný ponúknuť. A za to samozrejme ako keby treba zaplatiť. Uh-huh. A teraz keď si predstavím, že by som sa niekde hlásil a spomínal si nejaký výber, že je možné, že ja im teda poviem, že ja som ochotný zaplatiť, neviem, 10 000 eur za toto MBA a že ma nezoberú naozaj? Tak ja môžem dať ten príklad, ktorý som ja absolvovala. Ja som sa hlásila na 2 školy, na Cambridge a na Oxford. To boli ročné štúdia. A tam vlastne sa automaticky ráta s tým, že všetci sú ochotní si to zaplatiť, respektíve môžu sa uchádzať o nejaké štipendia. No a výška toho, čo sú ochotní zaplatiť, je v 10 000. To znamená, že ako tam to, že je niekto ochotný zaplatiť, je akože automatický ček. Ale vyberajú sa presne ľudia podľa toho, čo ako keby vedia priniesť.
aj tým ostatným a či majú tú správnu ako keby motiváciu. Takže presne tie otázky, prečo chceš študovať MBA, čo toho potom očakávaš, čo vieš presne priniesť, ako keby normálny na taký ako keby pohovor, lebo je veľmi dôležité vytvoriť práve takú zaujímavú a dobrú skupinu, ktorá sa vie obohacovať. No a to bol práve to, čo ma presvedčilo aj ísť na ten Oxford, že tam bola skupina 300 ľudí z celého sveta, veľmi vysoký podiel žien, myslím, že to bol druhý najvyšší vtedy v rámci týchto akože top programov, takmer 50% a vyše 70 krajín. To znamená, že pri tých debatách zrazu sú to úplne iné pohľady z celého sveta, ktorý človek získa a uvedomila som si, ako veľmi je ako keby tá tendencia byť taký americko-európsky vo veľmi veľa biznisových veciach. Ale ten svet je úplne iný a to bolo na tom také zaujímavé a fascinujúce a koľkokrát také akože momenty, na ktorých som sa zastavila, že wow, že toto ma vôbec nenapadlo, že takto môže proste fungovať. A to je podľa mňa tá pridaná hodnota. Lebo keď si v tej svojej skupinke, poviem toto jedno, či Maďarov, Slovákov, Poliakov, ktorí ste rovnakí, tak ste v tej svojej bubline a až taká tá rôznorodosť tam nie je. Mm-hmm. To bolo o tom príjmaní a teraz, že prešla si tým a teraz je na konci nejaká skúška, ktorú môžeš napríklad, že aj neurobiť a potom si povieš, že ty kokos, tak som tu dala pár desiatok tisíc eur rok času a zlyhala som. Ako to prebiehalo u nás, a teraz asi nemôžem hovoriť za všetky školy, nemám naštudované, že čo sú ako keby tie finálne kritériá, ale vo všeobecnosti to funguje na priebežných skúškach. To znamená, my sme mali predmety, ktoré sú povinné, to boli presne ako keby tá kostra toho, akože účtovníctvo, financie, nejaké organizačné správanie v organizácii a tak ďalej, taký ten leadership a takýto základ. A potom boli vlastne voliteľné. A museli sme absolvovať z tých povinných všetko a potom z tých voliteľných sme mohli stratiť jeden kredit. Ale jednoducho mal si možnosť raz to nedať, ale keď to druhýkrát nedáš, tak vlastne už je tam problém a ten titul ti nie je udelený. Takže není to o tom, že ako automaticky to musíš vyštudovať. Samozrejme, tá škola sa ti veľmi snaží pomôcť. Keď to prvýkrát nedáš, tak sa ti snažia ťa naviesť a dať ti tú podporu, aby si to druhýkrát dal. Takže stáva sa to veľmi málo kedy, preto je ten výberový proces aj taký náročný. Ale hej, môže sa to stať. A není to len o takomto pohovore. Jedna z najťažších vecí v rámci toho MBA programu je tzv. GMAT, ktorý vlastne je to test z angličtiny, všeobecný, svetový, to vzniklo zase v nejakých 60. rokoch v Amerike, taký štandardizovaný, kde je vlastne kvantitatívna časť, matematika, celkom náročná, lebo je veľmi logická, úplne iné od toho, čo sme sa akože učili my na škole, to bolo strašne zaujímavé pre mňa. A potom je tam ako keby taká tá lingvistická, že ako človek vie pracovať s textom, analyzovať a tak ďalej. Takže tieto dve veci bol ten kor, bez ktorého vlastne ani sa nedostala nejaký pohovor. Jasné, chápem. Čiže normálne niektorí to neurobili, alebo v tvojom ročníku sa to nestalo? Mám práve... Viem teda o jednom prípade, čo mám vo svojom ročníku, tým, že ja som bola tzv. Academic Affairs Officer, to znamená, bola som v študentskej rade a zastupovala som ako keby študentov po tej akademickej stránke, tak sa na mňa jeden spolužiak obrátil s tým, že práve má tento problém, že dvakrát to nedal a tak teraz riešime, že čo ďalej, ale tie oficiálne informácie sú, že bohužiaľ, no, takže ešte zistujeme, či tam je nejaká ako keby tretia cesta, ale vyzerá, že bohužiaľ to je realita, no. Dobre, a potom všetkom, čo si o tom MBA povedala, tak, že ten titul, alebo to štúdium je teda vhodné pre niekoho, kto chce byť manažer, tak? Kto chce mať také ako keby tie manažerské zručnosti. On môže byť ako keby aj podnikateľ a mať nejaký svoj startup, ale jednoducho chce vedieť viesť tú organizáciu. Čiže niekto, kto by mohol byť napríklad že team leader nejakého týmu, to je pre ňa asi vhodné, nejaký stredný manažment nejakej firme. Prípadne... Ja by som povedala, že stredný a vyšší. Hej, že akože, a potom presne záleží, že keď už si vyšší, tak ideš na to executive MBA, lebo si už v tom pracovnom procese a nechceš vlastne vypadnúť. Ale presne, keď si stredný, tak potom ideš na to klasické na rok alebo dva. Takže. A keď niekto má to záujem, podľa čoho by si mal vlastne vyberať tú školu? Ty si povedal nejaký rebríček, čiže keď si to tak predstavím, že predtým, ako odpovieš, že ja by som si to asi vybral, že podľa aj budžetu, že aký na to mám, čiže keď mám pár desiatok tisíc, môžem ísť aj na Oxford, keď mám proste do 5 tisíc, no tak sa budem obzerať túto po Slovensku a okolitých krajinách, ale že je nejaký
Vidíš ty dopredu nejaký harmonogram toho, že kto tam napríklad bude tie veci vyučovať, koho tam môžem stretnúť, alebo nejaké, ako keby, nechcem povedať, prípadové štúdie, ale skôr, že testimoniály, referencie ľudí, ktorí to absolvovali, že vidím, že či to je porovnateľný človek s tým, čo ja som, alebo čo chcem byť? Ono, opäť to záleží toho, že čo je tá motivácia. Keď len máš ten titul za menom, môžeš si dať dať tú školu, odklikáš si tam niečo a ideš. Keď ti naozaj záleží, aby si mal tú skúsenosť zaujímavú, tak tieto školy, ktoré sú top, a teraz netrúfam si povedať, že či top 20, top 30, sa veľmi snažia, aby tých študentov získali. Lebo pre nich to sú biznisové školy, to není zadarmo ako proces, to znamená, oni musia fungovať a musia nahérovať tých študentov, musia mať veľký pool, aby potom mohli vybrať tých najlepších. To znamená, že ja som si predtým pozrela mnoho webinárov, bolo mnoho príležitostí, ako sa spojiť s absolventami toho programu, aby pozdielali svoje skúsenosti a aby som vlastne vedela, do čoho idem. Takže na stránke sú profesori, vidíš ich práce, vidíš, aké sú tam ako keby voliteľné predmety, čo tá škola celkovo ponúka. Takže určite ja by som išla týmto smerom a presne od toho, že čo očakávam, že chcem potom, ja neviem, robím v marketingu a chcem ísť do investment bankingu, tak si pozriem školy, ktoré ako keby sa na to fokusujú, majú na to veľa predmetov, aby som sa vlastne čo najviac mohol v rámci toho vzdelávať. Alebo naopak, veľa ľudí tam bolo, čo bolo z konzultingu, ale chceli prejsť do niečoho viac impactového, či už investovania, alebo ísť do nejakých startupov, kde môžu mať nejaký dopad. Takže oni zase nasávali iné informácie. Takže presne to záleží od toho, že čo od toho človek ako keby očakáva. Mm-hmm. Čiže čo bol ten predmet, čo ťa tak akože najviac vlastne z toho celého posunulo alebo zaujal? Mňa práve veľmi zaujali tie social impact veci. To znamená, že ja som nechcela ísť do financií, nechcela som ísť do nejakého vyslovenia investovania. Vedela som, že v marketingu, ako tá moja skúsenosť je, a to musím povedať, že ja ako keby z Oxfordu, čo je top škola, že marketing je vždy pred tým, čo sa ako keby deje a učí v škole. To musia tam prísť odborníci, aby pozdielali to, čo sa deje. Takže môj smer bol presne akože lepšie pochopiť, ako môžu firmy zodpovedne podnikať, ako sa to dá merať, ako jednoducho to lepšie v tých firmách vedieť, nastaviť a vnímať, aby som sa v tomto mohla ako keby angažovať. A čo to má s tým marketingom, to som nepochopil, že čo, že marketing je pred, čo to znamená? Myslím v tom smere, že ako keby zatiaľ som nezažila, a to je jedno, či to bolo na Univerzite Komenského alebo v Oxforde, že by ako keby tí profesori, ktorí neni sú v tej praxi, vedeli ako keby dať úplne tie najaktuálnejšie trendy a informácie. Jednoducho tá akademická sféra, ten digitálny marketing obzvlášť sa tak rýchlo vyvíja, že nestíha to ako keby zapracovať. Takže tí, ktorí sú ako v rámci toho uvedomelejší, tak volajú práve odborníkov z praxe, tak ako sa to deje aj u nás v rámci fakulty manažmentu, alebo presne to bolo aj na Oxforde, či už z ľudí z agentúr a tak ďalej, aby ako keby pozdielali to know-how. Čiže aj v rámci tohoto MBA tam boli aj že nejakí externí ľudia. Áno, a to je veľmi dôležitá zložka, lebo vlastne čím ako keby prestížnejšie tá univerzita, tým lepší má ako keby dosah na týchto ľudí. Či už sú to aj absolventi veľmi často, alebo práve sú to ľudia, ktorí aj pre nich je zaujímavé prísť na tú hodinu s týmito študentami a posdielať. Takže presne ako či to bol niekto ako CEO Unileveru, alebo to boli ľudia z top agentúr, bol tam niekto z FIFA a tak ďalej. To znamená, že takáto zaujímavá akože zmes ľudí, ktorú by človek normálne nestretol a môže sa s nimi porozprávať a z toho potom vyplývajú aj rôzne kariérne príležitosti a tak ďalej. Z FIFA, ako čo myslíš FIFA? FIFA ako futbalová federácia. A čo tam bol za človeka z FIFA? To sme mali v rámci, to bol predmet Business in Media and Entertainment, to znamená akože podnikanie v rámci médií a zábavy. No a vlastne rozprával nám o tom, ako vlastne celý ten biznisový model funguje, ako to je, čo tam, akože aké sú tam toho špecifika a my sme potom s tým ako ďalej pracovali a mali sme projekt. Takže ako presne také akože rôzne aspekty, ktoré by človek nevidel, alebo BBC, ako sa produkujú rôzne relácie, seriály, čo je tam dôležité. Z takej tej biznisovej stránky veci, ktoré sú okolo nás, to bolo. No. Mm-hmm. Bežne sa v školách takto, alebo že na univerzite jeden z tých najväčších takeaways, čo máš vlastne, je ten network tých spolužiakov. Hej. Predpokladám, že máš na LinkedIne kopec tých ľudí akože pridaných, že máš s nimi nejaký nadviazaný vzťah.
Dalo sa takéto niečo dosiahnuť aj s tými odborníkmi z praxe a s tými profesormi a tak ďalej? Že dokážeš dneska napísať tomu typkovi z FIFA alebo Unileveru nejakej osobe a sa s ním poradiť? Áno. To je veľmi dobrá otázka, lebo obzvlášť tento môj rok bol špecificky skrz tú pandémiu, takže mnohí nemohli prísť fyzicky a bolo to online, ale presne veľmi záleží od toho, ako človek je sám aktívny. To znamená, že ja som si ľudí, ktorí ma zaujali, pridala na LinkedIne a oni boli vždy veľmi ochotní, keď čokoľvek budete potrebovať, len napíšte, lebo vedia, ako s kým pracovali, s kým mali tú interakciu. Aj keď si vás nebudú pamätať akože ako jednotlivca, tak vás vedia zaradiť. A keď som aj niekoho oslovala, alebo aj tých profesorov na nejaké odporúčania, boli veľmi ochotní. Ale samozrejme záleží to od toho jednotlivca. Pretože boli aj takí, ktorí úplne ako keby, či už neboli proaktívni, alebo s tými profesormi nemali dobré vzťahy, boli tam napríklad nejaké problémy, tak tí profesori samozrejme neboli tomu naklonení. Takže záleží veľmi od toho, ako inputu toho jednotlivca, že čo to do toho vloží a potom samozrejme, čo z toho má. Ale ten network je podľa mňa jedna z tých najväčších, ako keby, tých najväčších benefitov toho celého, keď sa teraz pozriem na ten svoj LinkedIn po roku. Keď sme spolu teraz komunikovali, keď som ťa tu pozýval, tak máš e-mailovú adresu z Oxfordu, čo znie to cool. Neviem, či je to taký pekný e-mail, ako má napríklad Gmail alebo tak, ale akože ako adresa to vyzerá super. Otvára to dvere niekam, keď sa takto ozvieš niekomu na napríklad pohovor alebo máš to v životopise? Ja myslím, že ten životopis je stále ako keby ten core. Túto mailovú adresu my sme dostali ako doživotne ako absolventi, ale ja najčastejšie, keď niekoho najprv oslovujem, tak je to väčšinou cez LinkedIn a tam zase akože vidieť ten profil človeka. Takže taká tá adresa, by som povedala, je akože pekný bonus, ale väčšinou to už je nadväznosť na niečo. Takže aj keď sa hlásim na nejakú pozíciu, tak dám tam ten svoj životopis, dám tam tú svoju adresu, ale už to vidia v tom CVčku, že bola som na tejto škole. Takže, ale teší ma to, že to má takýto pozitívny impact. Ja som to hneď všimol, asi skvala, že dá. Je komplikovaná, ale... Hej, ale tak dneska to nikto neodpisuje, každý to vie skopírovať, takže je to v poriadku. A čo je ten ďalší krok v tvojej kariére? Google, teraz máš MBA titul z prestížnej školy, zjavne si sa naučila kopec užitočných vecí. A čo je ten ďalší krok? Dobrá otázka. Ja som vždy vedela, že musím robiť niečo, kde mám pozitívny dopad na tú spoločnosť. No a to sa snažíme momentálne, takže vlastne potom minulý týždeň mi prišli už finálne výsledky, že som teda absolvovala to štúdium a ukončila ho úspešne. Takže momentálne som v tej fáze ako keby job hunting, že si naozaj pozerám po tých príležitostiach, ktoré musím povedať, že na Slovensku je to celkom výzva v tom, čo by som chcela robiť, aj s tými očakávaniami, čo ako keby mám potom MBA štúdiu, pretože gro mojich spolužiakov ostalo v Londýne alebo išlo do Ameriky, kde samozrejme tých možností je oveľa viacej a aj ako keby tá platová návratnosť tej investície je jednoduchšia. A práve čo mám spolužiakov, ja neviem, z Mexika alebo z krajín východnej, strednej Európy, ktorí sa rozhodli vrátiť, tak je to oveľa náročnejšie si ako keby nájsť tú príležitosť na trhu. Takže ja sa vidím určite v nejakom takomto pozitívnom dopade a uvidím, že v akej to bude sfére, že či to bude nezisková sféra, či to bude privátna alebo niečo úplne iné. Keby si to mala porovnať, že čo ťa stalo energie a ostatných vecí získať MBA s tým, čo bol akože normálny, štandardný akademický titul na Slovensku na fakulte managementu, si hovorila, tak je to akože nebe a dudy, alebo je to, že to je ľahšie alebo ťažšie? Ja by som povedala, že ľahšie je to, čo človeka baví, aj keď je to ťažšie. A to bol tento prípad, že vlastne ono to bolo náročné, a stalo to veľa času aj obety, ale tým, že to človeka bavilo a dávalo mu to zmysel, že tam nikdy som sa nič nevyflovala alebo nehovorila si, že bože, na čo sa toto učí, nedáva mi to zmysel. Aj vo veciach, ktoré ma vôbec nebavia, som zrazu pochopila, že áno, dáva to zmysel. Takže bolo to ťažšie, ale bolo to napriek tomu jednoduchšie. A keď máš ten feedback už od ľudí po tom, čo to štúdium máš absolvované, tak máš pocit, že niekto vie doceniť, že máš akože taký akože
naozajstný MBA titul, alebo že si naozajstná MBA ako master? To ti budem vedieť povedať potom, ako reálne budem mať už konkrétne nejakú pracovnú ponuku, ktorú ako keby príjmem a bude to ten dream job, alebo sa budem musieť ako keby uspokojiť s niečím iným. Zatiaľ ten ohlas je veľmi ako keby pozitívny od ľudí, ale musím povedať, že ako keby zase to není zázračné, čo sa týka pracovných ponúk, a viem to aj u svojich spolužiakov, ako není to automaticky, že ťa hneď pozvú na pohovor. Proste mnohokrát sa mi stalo, že ma odmietli aj bez toho a je to ako keby dlhý proces. Takže ako je to super, ale není to ten zázrak. A to je podľa mňa niečo, čo by si aj ľudia mali uvedomiť, že investujú do toho veľa, ale potom si presne musia premyslieť, že ako čo od toho očakávajú, lebo není to o tom, že wow, tak teraz idete rovno všetci do finálneho kola, lebo máte MBA a ideme sa o vás potrhať. Nemôžu to vnímať tak, že si akože teraz je trošku tak, že overqualified, že 5 rokov v Google MBA, že to bude chcieť určite veľa peňazí. Možno, ako ťažko získať ten spätný ako keby feedback, ale vidím, že není to úplne ako keby nepriestrelné, že ako teraz ako každý by to hneď ako vedel oceniť. Alebo možno je to presne z toho dôvodu, čo ty hovoríš. Takže ale ja si hovorím, že viem, čo chcem robiť a verím, že také príležitosti sa nájdu. Ja radšej počkám na tú správnu, takže uvidíme. Mm-hmm. A ja keď som sa pripravoval na túto reláciu, tak som si čítal aj na Wikipedii. Mm-hmm. A mňa z toho tam fascinovala jedna vec, alebo zaujala možno najlepšie slovo. Ty si povedala, že to vzniklo nejak začiatkom 20. storočia, toto MBA. A mne sa tam páčila taká veta, že vtedy, keď začali vnímať manažment ako akože vednú disciplínu, a že neviem, že či to vnímam tak aj ja, alebo že nikdy som sa tým nezamýšľal, ale že čo je teda tá časť, čo je podľa teba taká veda na tom manažmente? Že nie je manažment len akože niečo, ako keby som si predstavil, že mám monopoly hru a že teraz si tu budem manažovať, čo si idem kúpiť, alebo že akých ľudí potrebujem, že čo je na tom taká veda podľa teba? Ja si myslím, že to sa práve ako keby tak historicky vyvíjalo. Že presne akože vznikla tá potreba, že tu mám nejakú pracovnú silu, musím ju akože nejako zmanažovať, musím to urobiť čo najefektívnejšie. A vieme, že ľudia vtedy pracovali často ako roboti a tak ďalej. Prišla tam ako veľmi silná automatizácia, ale to sa presne vyvíja. Takže v súčasnosti ja si myslím, že tá veda je to skôr vedieť práve skombinovať ako keby tie hard skills, ktoré máš, ako tie konkrétne znalosti, ktoré potrebuješ, ja neviem, v rámci financí, keď si CFO, alebo v rámci HR, keď to máš na starosti. Ale teraz je to veda ako keby práve vedieť to skombinovať s starostlivosťou o ľudí. A vedieť naozaj ich pochopiť a vedieť im vytvoriť tie najlepšie podmienky, aby boli čo najproduktívnejšie, aby priniesli čo najviac, čo sa vtedy úplne ako keby neriešilo. Takže myslím, že táto definícia je práve z toho začiatku a teraz ako keby tie požiadavky na manažerov sú už úplne, úplne iné. A môžete byť skvelý odborník, ale jednoducho, keď neviete pracovať s ľuďmi a vytvoríte toxickú atmosféru, tak vás akože nikto nebude chcieť a tá organizácia nebude úspešná. Takže myslím si, že teraz je to skôr práve takáto akože veda nie je úplne kvantifikovateľná, ale o tej kvalite tých ľudí, ako vedie podporiť. Mm-hmm. A ešte mám také dve otázky na teba, alebo také podnety na debatu. A jeden z toho je, teraz si mi tak nahrala na smeč, že si povedala, že keď je toxická atmosféra vo firme a tak ďalej, tak ďalej. Ja rovnako ako aj ty som... I am remarkable speaker, alebo lektor, lepšie povedané. A tam je jedna taká téma, že diverzita vo firme. A je tam taký slajd, kde je nejaká, myslím si, že to je žena alebo muž, neviem presne, na vozíku, akože s handicapom. A sú tam obrázky ľudí rôznych rás a tak ďalej, tak ďalej. Vyučuje sa, alebo učia dnešných manažerov takéto veci, že diverzita vo firme je dôležitá, diverzita veková, pohlavie, rasy, rôznych aj takýchto, že nemusíš zamestnávať len všetkých ľudí, ktorí sú elite model look, akože zjav, ale že môžu byť rôzne typy. Učia to ľudí dneska, alebo sa to naučia až časom, alebo tí osvietení to pochopia? Opäť budem hovoriť iba z tej svojej skúsenosti, ktorú som mala. Na mojej škole bol dôraz na tú diverzitu. To je ktorej škole? Teda Side Business School, Univerzita v Oxforde. A tam teda bol dôraz na tú diverzitu v zložení tých ľudí, ktorí tam majú byť. V tom, aby bol ako keby priestor na zdieľanie a na nejakú toleranciu. Na druhej strane musím povedať, že v rámci ako keby toho samotného kurikula alebo tých ako akademických tém
to nebolo úplne integrované. My sme napríklad, lebo veľká časť práve tohto, takýchto top štúdií je o riešení prípadových štúdií, ako case studies. A my sme si urobili vlastný audit na to, že boli veľmi ako keby univerzálne práve zamerané na Severnú Ameriku, na Európu, chýbala tam veľmi Afrika, chýbala tam Ázia, Južná Amerika a tak ďalej. Takže akože dá sa to formovať a tie školy si to uvedomujú, ale nie je to úplne jednoduché, sú to stále ako keby citlivé témy, ale otvára sa to viacej a viacej. A napríklad aj jeden z kritérií v rámci rebríčku hodnotenia MBA programov od budúceho roku je diverzita. Lebo je to extrémne dôležité a tie dopady tej pozitívnej diverzity a hlavne inklúzie, ja mám strašne rada jeden citát, že vlastne diverzita je pozvať niekoho na party, ale inklúzia je pozvať ho do tanca. A to je ten rozdiel, že je fajn mať ako keby zmes... Čo ty myslíš? Že je fajn mať zmes ako rôznych ľudí a mať ich za stolom, aj zastúpenie rôznych skupín, či už sú to fyzicky postihnutí ľudia, alebo sú z nejakých menšín, ale musíte im dať aj priestor, aby sa vedeli zapojiť. A toto je tá, a na to som robila aj projekt so spolužiakmi, toto je tá fáza, kde mnohé firmy ako keby majú problém. Aj tie, čo sa veľmi snažia, že už ako keby v rámci toho hiringu sa to dá celkom zabezpečiť, že dobre, tuto chceme, aby tí kandidáti do firiem boli rôznorodí, ale potom chýbajú mechanizmy, ako ich ako keby tak zapojiť a aby sa cítili cenení. A tam sa strácajú obrovské miliardy, to boli americké štúdie, lebo v rámci Európy sa neskúma ako keby sexuálna orientácia, rasa, náboženstvo. Strácajú firmy, že vlastne nahárajú šikovných ľudí, ale nevedia im vytvoriť to príjemné prostredie a potom vlastne odchádzajú a s tým obrovské straty. Takže to je niečo, čo ako vidím stále priestor v týchto školách, aspoň z tej mojej skúsenosti, ako to oveľa lepšie zaintegrovať, aby aj ľudia, ktorí sú ako keby z tých väčšinových kultúr, ako sme my, alebo Američania, aby si uvedomili tie problémy, ktorým títo ľudia ako keby čelia. No, akože úplne súhlasím a ja vlastne, keď som túto, ako to povedať, tému I am remarkable, alebo túto, tento workshop, keď som ho realizoval aj pre, nebudem menovať, ale že naozaj veľké korporácie, aj také, že love brandy, tak ja som mal taký pocit, že akože na druhej strane, že tí ľudia aj chápu, hej, že tú diverzitu, keď to niekto hovorí, ale je úprimne povedané, že keď idem na akúkoľvek čerpaciu stanicu alebo do akékoľvek supermarketu, alebo do akejkoľvek sieti drogerii, tak nevidím nikdy Róma napríklad za pokladňu. Takže proste ja som z toho taký, že ale to samozrejme, to je tá celá tá spoločnosť, že síce aj tie také tie firmy, ktoré sú také osvietenejšie, a to sa týka aj akože všelijakých sietí, kníhkupectiev, alebo úplne kohokoľvek, že nevidíš tam takúto inklúziu, a že vlastne aj keď je tá firma osvietená, tak stále narazí na to, že sme na Slovensku a že je to ťažké. Aj keď sa snaží vlastne, však máme príklady aj firiem, čo ako proaktívne chceli tú rôznorodosť komunikovať a vlastne musíš mať tú odvahu, lebo narazíš na aj ľudí, ktorí boli síce tvoji zákazníci, ale s týmto absolútne nesúhlasia a jednoducho tá vlna odporu je v rámci UN, je takzvaná Unstereotype Alliance. To som sa tiež dozvedela vlastne na Oxforde. Je to zložka, ktorá pracuje práve s reklamou a ako keby odstraňovanie týchto predsudkov v reklame, lebo veľmi veľké množstvo ľudí sa cíti nereprezentovaných aj v rámci reklamy. A oni práve pracujú s rôznymi agentúrami, veľkými firmami a tak ďalej, aby tá reprezentácia bola lepšia. Lebo tie klasické stereotypy, akože žena žehli doma, muž ide pracovať do firmy a tak ďalej, to je vlastne niečo, čo podvedome ako keby vidíme a sa to tak pretransformováva a vidíme vlastne úspešných presne len bielých ľudí alebo len zdravých ľudí. No a potom je to tak nešťastne ako keby zakladované. Takže treba na to odvahu a to je niečo, čo akože mňa veľmi baví a ja by som v tomto naozaj chcela ako keby nejako prispieť k tým zmenám, lebo je to fascinujúce presne skrz to I am remarkable, to človek vidí, že fakt ľudia, ktorí sú, človek by to do nich na prvý pohľad vôbec nepovedal, a sú tichší, ale potom zrazu prídu a povedia také veci, že človek odpadne a sú neskutočne šikovní a tí ostatní zrazu inak vnímajú, že wow, ako ja som ho vnímal, že je proste malý, tenký, s mastnými vlastmi a potom povie, aké vyhral koderské súťaže a zrazu tí cool frajeri sú takí, že wow, a to je to na tom pekné, takže ako ja som maximálne za to, aby sa takéto stereotypy ako burali, aj keď to chcú odbať. Samozrejme, ja akože všelijaké prednášky som v minulosti za svoj život realizoval, možno by som povedal, že už možno sú to aj stovky, nie? Asi to by viac ako desiatky. A úprimne povedané, I am remarkable mi prišiel
Od to na prvú šupu, keď som to videl, mi to prišlo také, že však to je také klasické Google, hej, že všetci sme spokojní, šťastní a tak. Ale že som videl, že najväčší dopad na ľudí, keď som prednášal, bolo pri IMRI Marke. Som si myslím sebavedomo, že niektoré prednášky mám aj naozaj dobre zvládnuté. A toto bol vždy najväčší dopad. Tá emócia na záver je neskutočná. Akože keď to naozaj je tam tá dobrá zmeska ľudí, tak to je jeden z mála tiež workshopov, ktorých som robila X, kde na záver po tej hodine a pol alebo dvoch, záleží, ak sa to natiahne, sa cítim plná energie. Väčšinou je človek taký vyflusnutý na záver toho celého, lebo veľa odovzdáš. Ale toto človek veľmi veľa príjme a to je pekné. Súhlasím. A sranda je to, že ja som to robila vlastne aj pre mojich spolužiakov na tom MBA a všetci mali tiež problém. A to sú zase si povie, že akože ľudia, ktorí už sú v nejakej fáze, dostali sa na top školu, veď musia si ako veriť. A zaujímavé bolo tiež, keď sme to robili ako pre slovenské novinárky, ako fantastické, šikovné a mali problém sa ako tam postaviť. A, takže to sú také veci, že si uvedomí, že je to fakt extrémne dôležité, aby ľudia komunikovali o tých svojich úspechoch a nebáli sa za to, netvarili sa, že ale veď to hádam niekto uvidí a veď to je nič. A veď to som bol len tak, akože v dobrom čase na dobrom mieste. Akože... Hej, súhlasím. Ja som ešte úprimne nestretol človeka, ktorý by si nemal problém a to som už tých remarkable workshopov mal možno, že je 15-20, možno aj viacej. Budeme už musieť končiť, lebo už veľa rozprávame, ale ešte som chcel jednu vec, keď si spomenula, neviem, či to bolo počas nahrávania, alebo pred ním si spomenula, že Kanban a Toyota. A ja viem o manažmente, ja som taký akože samouk v tomto tým, že som 2 či 3 roky manažoval celú firmu Basta Digital, to je asi všetko, čo som kedy ja manažoval, okrem 5 detí, ale toto som počul o tom Toyota a Kanban a tak ďalej, tak ďalej. Ale nikdy som, počul som to, niekto mi to prerozprával, že čo sú podľa teba dve, tri takéto manažerské, neviem, či case studies, alebo ako to nazvať, ktoré sú podľa teba také najzaujímavejšie. Lebo toto s Toyotou som počul už viackrát a ty, keď si bola na tomto MBA, že boli tam aj lepšie, alebo že čo sú také, že najlepšie, keby niekto chcel si z manažmentu niečo sa úplne že nové naučiť, tak je to inšpiratívne, čo to je okrem tohto prípadu, že Toyota a Kanban, keď si to dajte do Google kľudne? To je dobrá otázka, lebo presne akože táto Toyota Kanban a Porter a... Toyota Kanban spolu nesúvisia, hej? Ono to spolu súvisí, okay. Lebo to je vlastne v rámci logistiky a operatívneho manažmentu, hej, že vlastne, aby to čo najhladšie všetko prebiehalo, aby neboli zastavky, aby sa ti nezastavil ten proces a tým pádom vieš byť čo najefektívnejšie. A prečo sa Kanban aj v marketingu akože hovorí niečo, že Kanban, niekde som to už videl pri manažmentu. Môže to byť ako keby, ja som to nepočula, prenesenie toho, že vlastne akože niečo sa tak nastaví efektívne, že vlastne keď aj vznikne nejaký problém alebo je tam nejaká prekážka, tak sa to všetko vie ako keby s tým systém sa to vie nastaviť tak, aby sa nezastavil ten proces a je to vlastne efektívne. Ale... A Porter je čo? To sú vlastne, to je 5 síl, ktoré ako keby pôsobia v rámci toho konkurenčného prostredia. Takže to je ako keby to, keď človek robí nejakú analýzu nejakej firmy, aby teda vedel posúdiť, či už nejaké ako keby konkurenčné síly, ktoré pôsobia, alebo to, čo na neho. Čiže oplatí sa mi to dať do Google, že Porter, Competition, neviem čo, a nájdem niečo veľmi zaujímavé, užitočné. Sú to podľa mňa také akože základy, to úplný ten ako keby core, ktorý, ale takýchto by som povedala frameworkov, alebo neviem, ak sa to v slovenčine povedať, ako keby modelov, je veľmi veľa, hej, tak ako je tá BCG matica jednoducho, keď si akože urobíš, rozdeliš ako keby výrobky a to svoje portfólio. BCG, nič mi to nehovorí, čiže tiež si to môžem dať do Google a nájdem... Business Consulting Group vlastne urobilo takú ako keby maticu. Aha, okay. Toho, že... Čiže BCG matica je to, čo mám dať. Napríklad, ale to sa, zase by som povedala, že sú to také všeobecné veci, ktoré sú ale zároveň akože aj špecifické, že nedá sa uplatniť všetko na všetko, hej, že teraz všetko použiješ v marketingu. Ale sú to také nejaké základné princípy, ktoré úprimne musím povedať, že je asi fajn ich vedieť, ale že by som ich vo svojej bežnej praxi za tých posledných 7-8 rokov akože si povedala, že tak idem si teraz na to pozrieť a idem si v rámci toho, čo ponúkame, aké služby urobiť BCG maticu, asi úplne nie, ale asi to človek nepodvedome, keď to má v sebe používa, alebo svodka je úplne také. A svodku poznám. To už to je jak čítať a písať pomaly. Takže akože sú nejaké takéto koncepty. Čo mne veľmi veľa v rámci toho dalo, boli
neviem teraz, či to má ako keby konkrétny názov, ale bolo to zaujímavé z pohľadu ako keby externého prostredia organizácie, ako sa vyvíja celý cyklus, a to už je pri väčších organizáciách, keď riešia nejaké ako keby problémy a môžu byť akože aj politického charakteru alebo verejnej mienky, že ako to vlastne vzniká a v akej fáze to treba kde riešiť, hej, že alebo keď chceme niečo implementovať a je to presne niečo, akože aj keď sme sa bavili o tých o tej diverzite v reklame napríklad, že kde začať tú debatu s verejnosťou, kde ju začať s politikmi, keď chceme ako keby niečo meniť, aby tá reprezentácia bola iná. Takže to bolo pre mňa také veľmi zaujímavé a potom rôzne oblasti práve v rámci tej sociálnej zodpovednosti a meraní, lebo v súčasnosti ten biznis hlavne zameraný na finančné ukazovatele. Podľa toho sa vlastne určuje úspešnosť firiem a určuje úspešnosť štátov. HDP. To je jeden rebríček. Ale čoraz viac sa dáva dôraz na to, aby tam boli práve ako keby aj tie ESG ciele, čo znamená environmentálne, sociálne, governance, aby jednoducho tie firmy boli aj zodpovedné, aby nielen sa pozerali na finančné výsledky, ale to, aký majú dopad na to svoje okolie spoločnosť. Takže to boli také zaujímavé veci, ako o tom uvažovať, nielen z toho vlastného prospechu. Super, ďakujem veľmi pekne. Ja ešte doplním pre tých, čo ich zaujalo, nebodaj to I Am Remarkable, že vlastne všetky info nájdu na iamremarkable.sk. A na teba taká moja posledná obligátna otázka. Ty, na čo si ty dnes dáš na obed? Ja sa strašne teším, lebo budú to slivkové pyrohy s makom. Taká dobrá slovenská klasika. To znie super. Ďakujem ti len pekne. Ďakujem aj za pozvanie. Ja len zosumarizujem, že sme sa dneska bavili o štúdiu MBA. Tina ho absolvovala na Oxforde a dúfam, že keď vás toto zaujalo, začnite túto reláciu sledovať na YouTube alebo vo vašej obľúbenej podcastovej appke Voláme sa marketing k obedu.